Neonatologická klinika zachránila životy mnohých bábetiek, ktoré sa na svet vypýtali skôr alebo sa narodili s poruchou. Svoju skúsenosť so záchranou bábetka má aj Stanislav Ličko, ktorý vďaka špecialistom a prístrojom neonatologickej kliniky má dnes doma zdravého syna. On mal veľmi nejaký ťažký vrodený zápal plúc a musel byť napojený na nejaké špeciálne prístroje, ktoré dýchali za neho. A vlastne potom sme mali šťastie, že vďaka tejto špecializovanej klinike tak sa jeho stav zlepšil. A potom sa to postupne začalo zlepšovať. Ročne na jednotke vysokošpecializovanej starostlivosti ošetríme 350 až 400 novorodencov. Väčšinou sú to novorodenci buď tu narodení, alebo z Banskobystrického kraja. Muži celkovo rastú skrz výzvy a bolesť v živote, keď niečo prežijú. Keď prekonajú nejakú životnú krízu, tak vtedy rastieme ako muži. To isté sa stalo mne a v podstate v mojej knihe zhrňujem taký ten životný zásek a zároveň ako ma to formovalo. Ja som sa rozhodol poďakovať klinike, kde zachránili Ríška, tým, že 50% sa predaje každej jednej knihy poputuje na túto kliniku a chcem im pomôcť získať presne ten prístroj, ktorý pomáha podobných prípadov, ako mal Ríško. Tie finančné prostriedky, ktoré by sa vyzbierali, by sme použili na zakúpenie tohto prístroja, aby v prípade, že by predsa len sa stala situácia, že máme dvoch novorodencov s podobným problémom, obidvaja by dostali adekvátnu liečbu. Ja pozývam všetkých čitateľov na môj web novymuž.sk, kde prebieha zbierka. A kúpou tejto knihy tam môžu si vybrať rôzne paličky, audioknihu alebo tlačenú knihu. Pre nás je to taká, by som povedala, veľmi pozitívna spätná väzba, kedy jednak je to aj dobrý pocit, že sme pomohli dieťatku, ktoré malo takýto vážny problém. A druhá vec, je to svojím spôsobom dobré aj pre tie detičky, ktoré budú mať podobné problémy a už koľkokoľvek peniažkov sa vyzbie, určite to bude prínosom pre neonatologickú kliniku.